ale keď im to vysvetlím takto, tak... Pán riaditeľ, ide za vami nejaký pán z polepšovne aj s pánmi. Dobrý deň, Greško. Prišiel som vo veci maloletej Vanessy Totovej. Dobrý deň, a... Počujete? Po nedávne vlámanie sa krádeš. Pokiaľ viem, škola bola informovaná? Áno, áno, isté. A už to riešime, vyvodíme dôsledky, samozrejme. To už nie je vo vašej kompetencii. Vanessa Totová sa vracia naspäť. Ide o trestný čin. Do reedukačného centra. Prepáčte, ja som bol na tej polícii, keď tie decka zadržali a celé sa to tam vysvetlilo. Vysvetlilo sa. Áno. Že maloletá Vanessa Totová naďalej pácha výtržnosti aj napriek našej snahe dostať ju do bežného života. Počkajte, vašej snahe? Akože vy ste sa o niečo snažili? Poprosím no, vás. My sme sa totiž to snažili. My sme s ňou absolvovali celý ten proces návratu do reálneho života. Presne tak a veľmi úspešne. Vanessa si zvykla, my ju teraz nemôžeme poslať naspäť. Ale môžeme. Tak, keby ste nám ju mohli zavolať, pôjdeme s ňou domov, aby sa pobavila. Rodičia ju už tam čakajú. Pozrite, je mi to ľúto, ale je pol druhej, prišli ste neskoro. Vanessa tu už nie je. Áno, áno. To akože vy poznáte jej rozvrh? Áno. Áno, viete, naučil som sa ho, keďže posledné týždne som ju musel mať stále na očiach, aby sme predišli problémom. Aha, a nepomohlo. Ako vravím, Vanessa tu nie je. Zrejme už bude na ceste domov. V poriadku. Počkáme ju u nich. Aj do rána. Keď to bude treba. Páni. Dovidenia. Dovidenia. Počúvajte ma, počúvajte ma. Viete o tom, že mne práve začína chemický seminár, kde má byť aj Vanessa? Ja viem. Tak čo budeme robiť? Potrebujeme získať čas.